Poďme na to, Domi, hej. Tak poď. Vy ste ready? No, Let's go. OK, som zvedavá, čo si vymyslela na mňa. No, poďme. A ideme tento pohyb, hej? Nie, teraz ideme toto. Aha. Jednoduché odrazové cvičenie, pri ktorom na špičkách vykonávame ľahké poskoky. Ruky sú bok. Pripomínam, toto je zo 4. série, ktorú sme dneska spustili. Pekne perujte cez členky. Takže tu už... Ináč, kto máte problémy s kolienkami, ukážem vám rehabilitačný, hej? Pôjdete v tejto polohe. Ja idem. Ty ideš. To len ukazujeme pre tých, ktorí by mali problém, hej? Že nemôžu skákať. Brucho zatiahnuť, lopatky zadu dolu, hlava rovná. 5 sekúnd pauza. Ideme drepy, hej? Presne tak. Paže hore. Tak, a ideme. OK. Tvoríme podrez tlaku. Získame tak ďalší komplexný cvik, pri ktorom dobre zahrieme celé telo. Dobre, a technika. Chodidla máte rovnobežné. Kolena tlačíte vždy na špičky, hej? Že nedú vám von. Alebo do X-u dovnútra, áno? Brucho zatlačené v chrbtici, lopatky stiahnuté. Dolu je nádych, hore výdych. Vždy poďte, odporuje výdych. Výborne. Hlboký drep. 5 sekúnd a ideme. Aha. Predkopávanie je relatívne ľahké Straight letky. Čo, idem s tebou rovnako? pravidelne predkopávame jedno. Keď tu bola Zuzka Lišková, tak zistila, že išla úplne mimo tempo. A dýchať. Výborne. Ale Pekné každý paše. si takýto svoje tempičko. Lebo tu vieš, ideme na čas, takže však vidíš. Ľahučko pekne, Presne odľahčiť. tak. Aha. A toto ide teraz, next. Poď. Spojením zakopávania jednej nohy a ľahkého poskoku do strany vytvoríme jednoduchý cvik, ktorý bude zameraný na zadnú líniu dolných končatín a prácu v členách. Tento cvik sa volá leg curl. A hlavne zadný dvojhlavý stehenný sval vám pracuje. A lový pakte vyzerá takto, kto nechce skákať, áno. Tak. Môžete skákať. Ale dámy, ktoré vládzú Pety. už v 4. sérii, takže už je to na skákanie. Pety do zadočku ťaháme, aktívne zapájame zadné stehno. A tak. Rotátory. Rotáciou aktivuje stred tela. Sústredíme sa na pilnový pohyb, pohľad za rukou a prácu v kolenách. Výdych, výdych, áno. Dýchajte pravidelne a hlboko. A cez ústa púšťajte vzduch a zaťahnite brucho. OK. Tak. Takto. Diagonálne rotácie sú dôležitou súčasťou všetkých pohybov v bežnom živote. Preto je dôležité ich občas zaradiť aj do cvičenia. V hlbokom drepe a s rovným chrbtom uchopíme členky a striedavo rotujeme paže diagonálne nad seba. Výdych ide vždy s rotáciou. Brúško zatiahnuté. Tak. Pretlačame nohy iba. Nastavíme sa do polohy strechy, tak aby ruky a Takže nohy taká rozcvička. a hlava bola medzi My sme sa rukami. pripravili. Striedavo začíname prepínať špičky tak, že pokrčíme raz jedno koleno a raz druhé. Brúško zatiahnuté hore do chrbtice a zádoček nám trčí smerom dohora. Pauza. A potom teraz si rozcvičíme. Trošku hamstring. Ideme na... OK. Nastavíme sa do pozície strechy. Hlavu pretlačíme Idem s tebou. a striedavo ľavou a pravou nohou robíme výkroky vpred úroveň rúk. V základnej pozícii sa nadýchneme a s každým výkrokom urobíme výdych. Dobre, teraz to ešte len roztočíme. Našim partnerom v nasledujúcich sériách Ideme na drepy. závažia a jednoručky. Tak let's go! OK. Len jednoručky teraz, hej? Áno. A teraz vlastne začneme tréning. To je taký warm-up. Hej. A teraz ideme na tréning. A teraz vlastne toto budeme podľa mňa Vnútorné stehno. také, že máš tam aj trošku kardio, ale potom aj ako... Som v strede. Pri tomto drepe zaujmeme široké postavenie nôh, ako by sme Sumo squat. Idem s tebou, poď. Poď. v takejto pozícii vykonávame drep. Nezabudnite, hlavne smerom hore.
Zatiahnuť sedacie svalstvo, kontrahovať zadoček do seba, dobre? Aby vám pracoval. A stále lopatky sú vzadu, dlhý krk a brúško výdychom zatlačajte do chrbtice. A dýchaj. Dýchanie je veľmi dôležité. Pauza. A ideme. Takéto. Zozadu. My sme spoločne začali Tak, ľavú pravú nohu. dozadu. Pravú? Dobre. Výpady vzad sú výborným cvikom na sedacie svaly a v spojení s ostrým kolenom precvičíme aj stabilitu. Toto je to. Jednoručky nám zvýšia náročnosť tohto cviku. Spevníme sa v tele. A dozadu je výkop. Tak, dobre. Tak a teraz dávame závažia. Jedno. Len jedno. Neobovere tak ako Od... Výborný cvik na posilnenie vnútornej strany stehiet je z ľahu na boku ideálne so závažiami okolo členkov. V tejto polohe prekrížime jednu nohu a druhou kmitáme v dostatočnom rozsahu s aktívne napnutou špičkou. Pohyb opakujeme aj na druhej strane. Dýcham. Krásne vystreté telo pekne. Do výšky sa ťaháte, chrbátik stiahnutý a nohu čím najvyššie, aby ste cítili vnútorné stehno. pauza. A ideme druhú stranu, hej? Druhá strana, áno. Poď do mi takto. Ku kamere vždy. Dobre? Ideme. Vymente nohu. Zaťahnutý zadoček. Nech vám nepadá takto dozadu. Buďte pekne na boku. A sústrete sa, že celú prácu robíte príťahom vnútorného stehna. Trup krásne vyrovnaný. Dlhý krk. Brúško zatlačené v chrbtici. Smerom hore je vždy výdych. S týmto mám občas problém. Občas začnem zle dýchať. Vždy, Odpočívajte, vaše tempo je správne. Dobre. vždy do odporu je výdych. Hej, aby si ich naučila aj ty. No a teraz mám, a ideme ďalej, spolu na toto pôjdeme 3 alebo 4 krát túto sériu, takto. Aha, a môžeme to ísť aj s činkami, či bez? Inak môžeme. No. Môžeme si nechať. Počkaj, je to trošku lepšie, ale aby mi neodletela tá činka. Keď si ready, a to je presne to, o čom hovorím, že proste, keď je vám napríklad toto, my tu robíme teraz stále s jednoručkami, hej, ale môžete zobrať 3, 4, 5, aké chcete. Hej. Aj napríklad toto, že závaže na nohy, môžeš mať ťažšie, alebo ľahšie je to proste Toto je úplne. polkilové podľa mňa len, ne? A ideme. Sumo squat. Nepredkláňajte sa, ale choďte rovno dolu. Ten chrbátik musí byť zaťahnutý. Aktívne aktivizujte smerom hore aj zadok, aj vnútorné stehná, tým, že stiahnete aj svaly panového dna pekne. Nádych, výdych, chrbát je pevný. Vládzeme doma, vládzeme. Tak, 10 sekúnd pauza a ideme. Dých. A ideme zase. Výpady vzad. My sme si nechali. Začneme ľavou nohou, to ideme. Ja chceš, poď. Dobre, začneme ľavou. Poď. A poď. Výpady vzad. My sme si nechali činky, ako vidíte, suché, na suchý zips, aby sme si to stiažili. Takže kľudne, keď vládzete doma, môžete sa k nám pridať. Nešetrite sa. Makajte. Je to iba 35 minút. Hej? Áno. Moje tréningy nebývajú dlhšie. Spevnené teličko. 10 OK. sekúnd pauza a ideme. Ideme. Začneme teraz s touto druhou Dobre, nohou. Tak. Takže pekne vyťahnutý, oprieť. A môžeme. Výdych smerom hore a aktívne kontrahujte, ako keby zaťahnete vnútorné stehno, vtedy to má význam. Zase nepadá vám riťka dozadu, pekne sme vyťahnutí do výšky. Výdych. Chodidlo je flexované, špička smeruje dohora. Druhá noha. OK. Šup. Poď tu, moja. Ako? Jejda. Aby sme sa videli. Jejda. Aby sme ich vedeli kontrolovať. Dobre. Že či dobre cvičia. Môžeme, poď.
No, takto keď mám to závaže, cítim to vnútorné stehno poriadne. Áno. Nezabudnite doma, že sa môžete zdokonalovať. To znamená, že nielen ľahké kilové činky, ale aj ťažšie suché zipsy okolo nôh. Flexované chodidlo a opäť ti pracuje vnútorné stehno. Lopatky vzadu dolu, pekne vytiahnutý trup. A výdych, brúško do chrbtice, zatlač. Super, pauza. OK. Super. Necháme si? Ja som za, necháme Áno, si. jasné. Si v pohode? Jasné. Dobre, dobre. Čiže tretia séria to isté? Áno, Máš tam aj potom nejaké vydýchanie, stretching? To je už úplne na konci. Aha, to len sa pýtam, no. To je už úplne na konci. Teraz ideme toto a potom bude ešte jedna cvičiaca séria a potom už strečujeme. Akože myslím, že toto pôjdeme ešte 2-krát a potom ešte ďalšiu sériu. Aha. Chápem, že cvičiacu. Takže začíname zase drepy, nie? Áno. A myslím, že ešte 2-krát toto pôjdeme. A ideme, tie sumo schody. A ideš. Nádych. Nádych. Opäť opakujem techniku. Tam, kde vám smerujú špičky, musia ísť vždy kolena, hej? Že podľa toho, ako máš vyrotované špičky, tak máš vyrotované kolena. Zadok smerom dolu zatiahneš, aj svaly panového dna. Brúško výdychom do chrbtice, ramena lopatky vzadu a ako keby zatiahnuté do seba. Tak. Z ktorej nohy chceš prvú? Dozadu? Hlavu dozadu, hej? Poď. A ideme. Pevné telo. A tým, že hore vykopneš, tak pekne ti pracuje spodné brucho, sa zapojí. Ale samozrejme stehno. Spevnite sa v chrbte, aby vás to nerozhádzalo. OK. Takto. Ideme teraz takto, hej? Áno. Ako? Tak. OK. Vnútorné stehno. Vnútorné svaly stehna sú rovnako dôležitá svalová partia ako všetky ostatné. Vykonávame ich posilnenie v polohe ľavého boku s aktívnym umožňovaním, hlavne v hornej polohe rukou. Pomôžu nám pritom aj záťažové pomôcky na členkoch. A vytlačíš tú nohu a kontrahuješ vnútorné stehno. Sústreď sa na ňo. Výdych hore. Rovný chrbát. A ideme na druhú stranu. Hop, šup. Velice jednoducho, ľahko. Tak, áno. Opäť flexované chodidlo a ideme. Pritiahni pekne, ako keby si pätu ťahala ešte do výšky. Ešte vyššie to chceš dať. Ešte vyššie. Rovný chrbát, nehrb sa. Nehrb. Vytiahnutý do výšky. Brúško vydychuješ. 2. A poď. Super. Výborne. Neexistuje žiadna magická cesta, len práca a odhodlanie. Ešte raz pôjdeme to isté, že? Posledný krát, áno. Aha. Spoločne to dáme. Tak. Tak, myslím, že posledný krát. A potom nás čaká ďalšia séria posilovacia. Som tam na tým našla ďalšiu chybu. Vieš, občas sa pri tom strihaní, že občas začala materiálu, vieš? Hej, ja to vieš, ešte neboj sa však. Som si to vždy kontrolovala sama ešte po strihačoch tiež, kým som to pustila von. OK, ideme na to sumo. Sumo. A stiahni zadok hore. Zatiahni ho. Aktívne. Nepredkláňaj sa. Ukážem, čo je zlé. Nepredkláňaj sa. Ideš dolu, ako keby si bola piest. Nádych, výdych. A lopatky stiahnuté. OK. Ktorou chceš? Ľavou dozadu. Ty máš ľavú odrazovú? Áno. Poď.
No čo poviete doma? Dá sa to? Domy, že to zvládajú. Ja verím, že Že cvičia s nami, že sa nepozerajú. už majú za sebou 3 série, no. skoro 5 minút cvičenia so mnou. Jaj. Takže OK. už, Ešte dáme takže poslednú. už sú na toto ready. Ak nepodvádzali, Určite nie, však na čo by si to kupovali inač. presne tak, nie? Sme vystreté a poď. Poď. Výdych. Výdych. Pekne vystreté telo a výdychuješ. A aktívne pracuješ s vnútorným stehnom, to je dôležité. Musíš prepojiť hlavu so svalom, hej? Dávaš mu príkaz, čo má robiť. Dýchaš výdychom cez ústa do brúška. Pauza. Točíme. Díky. Tak. A naposledy. Toto. Poď, dáš to. Obidve nohy musia makať. By ste nám okriveli. Pome. Toto A to som pekne. povedala, že tam je. Poď, výdych. No mi dávaš to s úsmevom? Áno, ale Poď. ja keď sa sústredím, tak ja sa potom zabudnem a ja sa strašne mračím, ale to nie, že by som bola nahnevaná, ja sa proste len sústredím. Hej, ideš naplno. A polovica ešte pomáha. Členkové závažia odložíme, necháme si iba jednoručky. A OK. nezabudneme na tie tekutiny. No my sme ešte nepili. Vo výpadovej pozícii je stabilizačný cvik na spodnú časť tela a zároveň posilní Poď. aj tú vrchnú. Rozvíjame ním hlavne silu ramenného pletenca. Vidíš, čo som spravila? Počkaj, neplávaj. Zoberieš si obidve činky do jednej ruky. Lebo my sme nie cukrové bábiky. Presne tak. My makáme. Výdych. Pekne v podrepe, zatiahnutý zadok, brúško. Ideme druhá noha. Poď do rytmu potom, do mňa, jej. Ako? Do rytmu. Poď. Výborne, hmotnosť je na obidvoch nohách. A teraz zase zatiahnite zadoček, aby vám pracoval a spevnite brucho. Opäť ramena ťaháme dolu, lopatky k sebe a každý výdych tlačíš brúško smerom do chrbtice. Lakeť smeruje von od tela. OK. Lahneme. Takto. Dobre, a ja si lahnem tak. Ty Dobre, lež tak, aby dobre. sme, vieš, a mali obidva zábery budú mať. Odkým do. A môžeme. Lahneme si na chrbát, pokrčíme kolena, do rúk zoberieme jednoručky a vystrieme ich pred seba. Pohybom lakťou smerom dole, striedavo jednoručky zatlačíme pred seba a uvoľníme späť. Tento sval je na prsné svalstvo, sa zapája, ale aj biceps vám pri tom pomáha. Kríže sú pevne v podložke zatlačené. OK. Aha, tu im poviem techniku. Ideme. Na chrbte predstavte jednoručkami, nohy zdvihnite do pravého uhla. Chrbát je... Domi, daj si nižšie pety. Nižšie? Nižšie pety. Tak, dobre. Tak, jak ja mám. A flexuj OK. chodidla, flexuj, aby to bolo technické. Tak. Prosím vás, pri tomto cviku musíte mať kríže pevne zatlačené v podložke, áno? Nesmiete byť Riadny prehnutí. Lebo si nazžnete platničky. Kolená nie sú nad bruchom, ale nad bedrami. Vedeli ste, že cvičenie zlepšuje aj kvalitu spánku? Pravidelný pohyb pomáha zaspať rýchlejšie a spať Dlhšia hlbšie. pauza. A ideme toto. Tieto 3 cviky. Daj si pozor, aby si nemala kolena nad bruchom OK. a členky na úrovni kolien, hej? To je technické. Chceš výpad prvá ľava? Nie, teraz... Aha, toto, jasné. No, Asi ideme všetko dookola, nie? áno, jasnačka, ale ja som myslela, že prvý bol ten výpad. Aha, sa mi zdá. Dobre. No.
Tak, dobre. Opäť pekne sme vo výpade, čiže nám pracuje stehno, zadoček, zadná noha nám určuje oporu, aby sme mali stabilitu a tlačíš pekne hore činku. Lakeť smeruje do strany od tela. Nemáš zalomené zápestie, toto je zalomené zápestie, to je zle, hej? Rovné zápestie, pekne. A druhá strana, hop, a ideme. Ešte nie? Pauza a ideme. Lopatky drž spolu, tým sa zapojí aj medzilopatkové svalstvo pekne. A brúško v chrbtici. Posilňuješ kór tým pádom, hej. Hlboké svaly trupu. Hlava je pekne rovná. Zapamätaj si, musíš cvičiť tak, že nemáš dvojitú bradu a najdlhší krk na svete. Tak. Teraz môžeme ísť... Počne? Nie, nehaj tak. Tak to lepšie. Tak. Dobre. A ideme na prsia. Nezabudnite, že kríže sú pevne zatlačené v podložke. Keď chcete, môžete robiť toto cvičenie tak, že dlane smerujú dopredu, alebo ich môžete otočiť k sebe, hej? Tým pádom sa vám viacej zapojí biceps. Ale ideme pekne dopredu, tlaky, výdych. A keď idem hore, zaťahnem prsné svalstvo, zmrštím ho, ako keby si chcela spojiť prsička vpredu. A ideme na striedanie. A ešte ne. Ešte pauza. A za 5 A tie nohy hore, pravý uhol. Tak, takto. Dobre? Áno. Nižšie pety. A pozri, ak mám krásne pravý uhol. Kolena nie sú nad bruchom, ani pety nie sú hore, hej? Pravý uhol. A striedaš paže. Ak by ste si to chceli sťažiť, pritiahneme sa hore a tým pádom nám pracuje brušné svalstvo. Ja ukazujem ťažšie, domy ľahšie. Moja najslabšia partia na tele je brúško. Áno? Tak opravíme Dominika. Zdieľajte svoj tréning. Ale to je tak nejako, už aj keď som vždycky bola, aj keď som akože hrávala, vieš, a trénovala, tak ja som strašne veľa musela robiť vnútorné brucho. Však práve kór si mala silný, no. Áno, to som mala. Na tenis potrebuješ kór viacej. Tak to som mala presne, ale akože myslím, že vizuálne. Vieš čo, myslím, že to je také Ale to je genetika. Vieš, ako máš hlboko postavené brucho a svaly. Čiže akože ja ho mám silné, ale akože vieš, že... Niekto má také vystúpené brúško, keď vidíš, že má tie kocky baba, hej, že má aj, môže byť... Vieš, že tým, že mám zadok takto, tak toto sa mi, vieš, taká ona. A ktorú chceš ľavú? Poď, pod ľavú. A ideme. Ďalšia rotácia. Drž si stabilitu. Hore vždy výdych. Preciť pekne tú prácu tým ramenom a dolu brzdi trošku činku. Pracuješ aj proti odporu, áno? Nie len do, ale aj proti odporu a proti zemskej príťažlivosti. To mi trošku spomal, lebo potom je to netechnické, keď šviháš. Poď so mnou. V mojom tempe, dobre? Pekne zase výpad, spevnení sme. A preci ten cvik, dolu nádych, hore výdych. Dolu natiahneš rameny, pletenec, hore ho zmrštíš. Nádych a brzdíš tú činku dolu. Nádych a vytlačíš ju hore, hej? Môžete si dať ťažšie činky, keď vám je málo. Poďme, pekne. Super. A ideme. Hore je výdych, kríže sú v podložke a keď vytlačíš hore činky, predstav si, že chceš kontrahovať prsné svalstva. Áno, to je dôležité, pracovať s tým svalom. Čiže nie je to len o vytláčaní činiek, ale aj ako keby kontrakcii prsných svalov. Výdych. Super. Poď, ešte vydržíš doma.
A spodný chrbátik je pekne prilepený. Nožičky dobré? No, flex spoluchodidla, tak stiahni zadok, poď pánu kríže v podložke. Ideme. A ideme nádych, nádych, kríže zatlačené. A ja idem opäť do ťažšej verzii. Ruku sa snaž dať až hore za hlavu. Tým pádom sa ti krásne prestrečuje aj prsné svalstvo a ramenný pletenec spredu. Poď. Neprehni sa v krížoch. Ešte trochu a budeme oslavovať ďalší víťazný moment. Myslím, že... Ktorú chceš dať, ľavú či pravú? Hrubu. Právo pred mňa. Len sa neponáhľaj, hej, lebo potom oni budú robiť len švihačky a nebudú robiť fázu dolu. Dobre. Aha, ešte ne. Áno, tu máme tú dlhú pauzu, vieš? Do tých 40 sekúnd. Mamička, ja teraz rýchlo sa vypravím. Ahoj, ahoj, Zlatko. Ready? A opäť. Posledné kolečko si dávame. Pekne vytlačíš činku a brzdíš ju smerom dolu. Lakeť smeruje do strany, je na úrovni ramena, vedľa tela. Lakeť dolu ide mierne pod rameno. Nie úplne dolu. A pekne cítiš, ako ti pracuje hlavne stredná hlava ramenného pletenca. Telo spevnené, chrbát zatiahnutý. A ideme na druhú stranu. Pripravíme, zastabilizujeme a poď. Mali by ste to cítiť už v tých ramenách. Už robíme 4. sériu. Ak to necítiš... Pridaj činku. Áno, na budúce si zoberieš ťažšiu činku na toto cvičenie, hej. Treba sa challengeovať, treba sa zdokonalovať. Nebyť spokojný s tým, kde sme. Máme svoje ciele. Výdych. Super. Super. A môžeme ísť, poď. Opäť najdôležitejšie, čo je, chrbátik pekne zatlačený a práca s prsným svalstvom, hej? Nielen dvihnúť činky, ale kontrahovať prsné svalstvo. Výdych. Výdych. Keď sa chcete naučiť, kedy vydychujeme, tak vždy vydychuješ vtedy, keď ideš do záťaže. To znamená, keď dvíhaš činku, alebo keď z drepu dvíhaš vlastné teličko. Takže, tak. Pauza. Aha. Pravý uhol nohy. Ideme pekne, kolena nesmú byť tu, hej, nikdy. Vždy tu. A ideme a striedaš. Klakneme si na 4, ruky vytiahneme dopredu, hlavu zatlačíme medzi ramená a zadok spustíme k podložke, čím jemne tlačíme na vnútorné stehná. Pravidelne dýchame. Pekne rovný chrbát a tlačíme zadok dolu. Cítime vnútorné stehná. A brúško krásne vydychuj hore do chrbta. Kobra. Kobra. Vľavo na bruchu sa zoprieme na rukách, kontrolovane prehneme chrbát a plynulým dýchaním si užívame relaxačné účinky tohto cviku. Ramena ťahajte dozadu k sebe a predstavte si, že chcete srdiečko vyplúť dopredu, hrudník tlačím dopredu, zadok je zatiahnutý, kontrahovaný, špičky smerujú k sebe a dýcháš do brucha pekne. OK, ľavú, hej? Áno. Ja vždycky siahne po tej ľavej. No, tak nejako. Spravíme hlboký výpad vpred, aby zadné koleno ostalo nad podložkou. Obidve ruky oprieme o zem a plynule pretlačame panvu dole a dopredu. Uvoľníme tak celú oblasť bedra.
Čiže pánvu tlačíte dolu, zadné koleno hore a nebuďte hrbaté. Chcem, aby ste mali krásne vystretý chrbátik. Pohľad smeruje dopredu, pred seba, nie pod seba. Mne sa strašne ťažko strečuje. Aha. Vidím, že ty si roztiahnutá teda akože solidne, ale mne sa strašne ťažko strečuje. Aj druhú nohu robíme teraz? Áno, teraz pauza a ideme na druhú nohu, áno. Mne proste celý život, vieš, taká som, akože ja som strašne veľa strečovala, ale proste to jak... Pánvu tlačíme dolu, koleno zase hore, lopatky ramena stiahnuté, brúško zatlačené, ťaháme sa do výšky, pekne pohľad smeruje dopredu a koleno snaž dopnúť, vystreť, ak ti ide. A pánvu aktívne čím nižšie dávaš a dýcháš, cítiš sedacie svalstvo, zadok a na druhej nohe vystretej cítiš predné stehno aj flexor. Tak. OK. Hlavu prehodíme, hej? Tak, dobre. Tak, áno, presne. Chceš mať flex tuto? Vede prekrížime jednu nohu cez druhú a nesúhlasným lakťom zatlačíme do kolena. Týmto rotačným pohybom uvoľníme medzistavcové priestory a bedrové svaly. Prosím vás, v tejto polohe, keď ste, musíte byť vystreté. Rotujeme rameno, ťaháme za seba, aj pohľad smeruje dozadu. A dýchate tak, že brúško tlačíte dozadu za chrbticu. Chrbát je rovný, nesmete byť ohnutý ako paragraf. Krásne rovný chrbát. To by ti ten chalan ináč mohol písať. Takúto didaktiku, lebo to je najdôležitejšie, vieš, aby vedeli cvičiť. Opäť dýcham do brucha dozadu a vyťahujem sa do výšky a pravé rameno ťahám za seba. Predstavte si, že vzadu je zrkadlo a na seba sa chcete pozrieť v zrkadle za sebou. Na zadnej stene. No, za sebou. Super, Domi.